tu vzniká nová móda, móda, ktorá dnes je medzinárodné meradlo, ale ktorá nezabúda na národné ľudové motívy. Používa slovenský svojrás na vtipnú výzdobu. Bošáca. Čierne hodvábne popoludňajšie šaty s bošáckou výšivkou. Toto sú čierne žoržetové šaty, ktoré zdobí trebatická výšivka. Ľudový vzor ozdobuje aj večerné šaty. Na tomto večernom úvore je bošácka výšivka. Šaty znesú takisto svojrázny prvok. Biela blúza, lyžiarske nohavice a červené paleto. A napokon letná spomienka. Maľované večerné taftové šaty. Nuž, páni manželia, len sa do toho.